Aj známe osobnosti si uvedomujú, že naša planéta potrebuje pomoc. Dnes vám predstavíme ďalšiu. Príroda na našej planéte je ohrozovaná človekom. Malo by byť v záujme každého z nás našej planéte čo najviac pomáhať. Takto napríklad prispieva herec Gregor Miller. Herec Gregor Miller v domácnosti triedi s rodinou úplne všetko a od malička sa učil žiť ekologicky. Vždycky bolo, že dojedol si jogurt, umieš to, hodíš to do plastu, baterky skončili, dáš to sem, poďme to zaniesť, takisto olej, keď sme si robili, neviem, rezne alebo tak, tak si to zlial a odniesli sme to na pumpu proste, hej, čiže ja to mám od mojich rodičov. No. Dokonca jeho mama vyrába nábytok z paliet. Takže ma to obrusí, dá tam kolečka, namaluje to, nalakuje to aj z toho proste, neviem, sedačka. Mrzí ho, že to, čo je najlacnejšie, poškodzuje najviac prírodu. Plasty napríklad, hej, ale plasty nie sú zlé. Plasty sú perfektný materiál, len problém je, že málo ľudí ich jednoducho dáva recyklovať. S kamarátom vymysleli ako projekt papírovú slamku. Je to proste iba kvapka v mori piesku tých problémov, ktorým ako fejsujeme dneska, ale aspoň niečo, aspoň nejakú časť mať, podieľať sa na tej zmene proste. Jeho celá rodina robí všetko preto, aby žili v krásnom prostredí. Si myslím, že je to taká celosvetová zodpovednosť každého jedného z nás. Proste nejsme tu sami a hlavne my sme tu takí návštevníci, si myslím osobne. Dnes vám ukážem, ako správne vytriediť krabicu z tetrapaku. Patrí do žltého kontejnera. A pozor, každé mesto má svoje pravidlá separovania. Tak si overte, do akého kontejnera patrí tetrapak. A nezabudnite ho stlačiť. Tomáš Puskaler, Topstar. Táto reportáž uzatvára dnešný Topstar, no nezabudnite, aktuality zo sveta prominentov tu budú...